Keď sme ešte chodili do školy, Lukáško plitko chcel veľmi, aby sme nakreslili tučniaka. Tak my si ho teraz nakreslíme, aj keď vonku už sa oteplieva, ale ešte občas sú nejaké chladnejšie dni, takže vnútu nebude až tak horúco. A vďaka tomu, že sme sa naučili písať číslo 8, si urobíme aj tučniačika. Napíšeme veľkú osmičku. A teraz ju viackrát obtiahneme. Urobíme tváričku. Očko. Krídla. A tučniačik sa bude pozerať do tejto strany. Aby mohol cupitať nožičky. A keďže tučniačiky žijú tam, kde je veľká zima, všade naokolo má sneh a takýto studený vzduch. Tak a vďaka číslu 8 sme sa naučili ďalšie zvieratko.